Vítam ťa na dnešnej meditácii. Týchto pár minút je venovaných iba tebe, tvojmu pokoju a oddychu. Nájdi si miesto, kde ti bude príjemne a nič ťa nebude rušiť. Je iba na tebe, či budeš sedieť alebo si ľahneš. Dôležité je, aby ti bolo pohodlne. Odporúčam vypnúť si notifikácie a nasadiť slúchadlá pre ešte lepší zážitok z meditácie. Pomaly si zavri oči a presuň svoju pozornosť na dých. Vnímaj, s akou ľahkosťou prúdi do tvojho tela. Uvedomuj si, ako jemne nadýchuješ a vydychuješ nosom. S každým jedným nádychom a výdychom si dovoľ cítiť sa viac uvoľnene, príjemne a pokojne. Ako keby sa tvoje telo chcelo neustále zjemňovať. V tomto stave príjemnej relaxácie si spomeň na moment v tvojom živote, ktorý bol naplnený radosťou a šťastím. Môže to byť spomienka na niekoho, koho ľúbiš, na spoločný smiech alebo na stretnutie s priateľmi či rodinou. Prípadne krásna chvíľa o samote, ktorá ťa naplnila týmito pocitmi. Akákoľvek spomienka, ktorá ti vyčarí úsmev na tvári, je tá správna. Nemusíš nad tým dlho premýšľať. Skúsi z toho okamihu vziať iba ten pocit, tú nádhernú magickú esenciu svetla, ktoré prežiarilo celú tvoju bytosť. Na chvíľu sa zastav a naplno ju precíť. Nechaj žiaru radosti a šťastia zaplniť tvoje vnútro. Cíť, ako sa ti rovnomerne rozlieva od srdiečka až po hlavu a tiež nadol k nohám a rukám. Vedz, že to nevyžaduje žiadne úsilie. Všetko rob tak, ako ti je prirodzené a ako ti tvoja bytosť dovolí. Možno budeš počas dnešnej meditácie cítiť iba jemný záchvev a to je tiež úplne v poriadku. Pravidelným zameriavaním pozornosti si budeš vedieť pocity navocovať vo väčšej intenzite. Teraz ťa na chvíľu nechám a ty v pokoji preciťuj, ako je tvoja bytosť prežiarená svetlom, plná energie a ty sa cítiš bezpečne a v úplnej harmónii.
Ešte pár nádychov a výdychov vnímaj žiaru vo svojom vnútri a postupne priveď pozornosť naspäť do miestnosti, k svojmu telu, k pocitu ťaže. Oči nechaj ešte zatvorené a začni vnímať svoje okolie. Ak ležíš, pretoč sa na bok, rukou sa odtlač a pomaličky sa začni zdvíhať. Keď bude tá správna chvíľa, otvor svoje oči a poďakuj si za čas strávený meditáciou, ktorá ti dopomohla k vnútornému pokoju a harmónii. Vezmi si kvalitu mysle so sebou. Nech ťa sprevádza svojim dobrom. Želám ti krásne dni naplnené láskou.